Čaute motorradiaci, pekne vás pozdravujem zo Slovakia Ringu, respektíve z centra bezpečnej jazdy, kde práve ideme absolvovať motoškolu pod záštitou značky Honda. Poďme na to! Táto motoškola prebieha na Slovakia Ringu, respektíve v centre bezpečnej jazdy. To je taký poligón hneď vedľa Slovakia Ringu pri hoteli Ring a tento poligón je celkom taký rozľahlý. On sa využíva viac pre auta, ale celkom slušne sa dá využívať aj pre motorky. No a tento rýchlokurs, ako ho sami nazývajú usporiadatelia, má trvanie 3 hodiny. Prvá hodina je teória, naozaj veľmi slušná. My sme mali inštruktora menom Majo, ktorý je naozaj skúsený, viac ako 20 rokov má odlietaných a venuje sa výchove malých detí a tréningu na motorkách naozaj od 4-ročných cez 8-ročné a viac aj na veľkom okruhu a tak ďalej. Čiže naozaj Majo má toto všetko vychytané. Ja som fakt, že rád, že som to dnes mohol s ním absolvovať, pretože aj ja, dlhoročný teda motorkár, som sa dozvedel zo pár zaujímavých a nových vecí. No, ako som hovoril, tak prvá hodinka je teória, tá je taká, že ono by sa to dalo natiahnuť aj podľa mňa aj na 5 hodín a možno aj tých 5 hodín by bolo málo na to, aby človek pochopil naozaj to všetko, čo treba dodržať predtým, ešte než len vôbec otočíš kľúčikom na motorke. To znamená technický stav motorky, ako si ty oblečený, to všetko, čo máš v hlave a tak ďalej. To sú naozaj dôležité veci ešte predtým, než otočíš tým kľúčikom. A potom po tej hodinovej teórii sme už išli sem na poligón a chalani absolvovali viacero takých, by som povedal, úloh a postupne bol vidieť naozaj ten progres, ako sa im darí, ako sa zlepšujú v tých jednotlivých úlohách. Bol tam napríklad vyhýbací manéver, bol tam dlhý náklon, jednoducho v kolečku išli a tak ďalej a tak ďalej. Naozaj to boli veľmi užitočné veci, ktoré by si každý motorkár mal možno ešte aj na parkovisku sám vyskúšať, ale každopádne aj takúto motoškolu by mal každý motorkár absolvovať, pretože to, čo je v autoškole, určite nie je dostatočné. Ja som tu dnes bol aj so synom, ktorý je že úplne čerstvým držiteľom vodičského preukazu na motorku. 35 kW, čiže A2-kový vodičák. No a Sinator sám si to pochvaloval, že sú to užitočné veci. A to som mu ešte veľa vecí dokázal povedať ja predtým. A tak koniec koncov jazdí so mnou, vidí to, ako to všetko prebieha. Ten motorkový život na cestách a okolo motoriek, aj doma, ako sa postarať o motorku a tak ďalej. Čiže on toto všetko ovláda a pozná a napriek tomu si myslím, že to bolo veľmi užitočné, ale takúto motoškolu by som odporúčal, že úplne každému motorkárovi, aj taký, ktorý si myslí, že je skúsený, pretože nenadarmo sa hovorí, že opakovanie je matkou múdrosti, je to že absolútna pravda. A to pri takejto veci, ako sú motorky, ktoré sa spájajú aj s istým nebezpečenstvom a tak ďalej, to platí podľa mňa, že aj dvojnásobne. Takže takáto motoškola, každopádne ju každému odporúčam, tá plná cena je 90 eur, ale ak si majiteľom motocykla značky Honda, či už nového alebo aj staršieho, akéhokoľvek, tak máš viac ako 50% zľavu na túto motoškolu, máš ju potom za 40 eur. Takže motorradiaci, vôbec sa nejakým spôsobom nehambite alebo nezdráhajte, naber tú odvahu alebo to kúp ako darček pre svojho priateľa, priateľku a tak ďalej. Je to naozaj prospešná vec. Ďakujeme oficiálnemu importérovi motocyklov značky Honda za to, že sme mohli túto motoškolu na Slovakia Ringu absolvovať. A motorradiaci, díkesko aj vám, že sledujete naše videá. Nezabudni si kliknúť aj na odber, aj na zvonček, aby ti žiadne ďalšie neuniklo. Uvidíme sa niekde na cestách, alebo možno aj na takejto motoškole, alebo pri ďalšom videu. Zatiaľ sa maj. Čaves!
to bolo dieťa. Prečo? Čo sa stalo? Keď už prichádzam do toho bodu a jak ja chytím brzdu, v tom momente si hľadám hranu zákruty. Prichádzam k tej zákrute a už ak nie prichádzam, tak pozerám ďalej, lebo to mi určuje, kedy pridávam plyn. Jo? Stačia vám 3 body, zamerať sa na 3 body. Prejazd zákrutou. Povedali ste si, že vás to veľakrát vynáša. Všetko to robiť, to preto vás vynáša, lebo dáte veľa plynu. Dáte veľa plynu preto, lebo nevidíte, kam idete. Preto musíte pozerať dopredu a to vám určí, kedy pridávať plyn a koľko.